nie je možné. Fíha, dneska som ešte nikoho na nič dobré nenahovoril. Naivný chlapček. Počúvaj si, tak ty máš problém, že? Aj nie troška, no. Chýbajú tie robáče, čo? No, zišli by sa nejaké bubáčiky, autíčko, aby si nemusel chodiť autobuštekom, že? No, pravda. Ma to nepadlo. Počúvaj, ale však ty máš takého bohatého decka, nie? Je to pravda, hej. Tak my teraz pekne pôjdeme za ním a všetko si vypýtame, že penášky budú, už sa nám sypú. Áno, to neznie zle. Chápeš, už taký veľký šek. Dojdeš, Rolls Royce, vyvážaš sa, dom s bazénom, kurty, no ale nič nerobíš, chápeš? A otcovi ešte jedna polka dostane, takže to je jedno. Tiež pravda, ideme za ním. Ale počkaj, neviem, či to je dobrý nápad. Ale je to dobrý nápad. No, počúvaj, jak sa tak na to pozerám, tak akože, ten chlapík si tu hrá v pokoji golf a ty utekáš za autobusom. Je to smutné, no. No to vieš, že to je smutné, ty teraz tam pekne dojdeš a vykefuješ mu žalúdok. Chlapec. Ty ho absolútne zničíš, pôjdeš sa ospoň na golf, čo? Ty sám? A ty to smietaze. To nie je dobrý nápad. Ja viem veľmi dobre kričať, a to ty nechceš. No tak, tiež pravda. Silu, čo tu robíš? Už si mal práci, krič. Ja viem, otec, ale nestihol som ráno na autobus. Krič musíš hlasnejšie, víš, ako z ničoho. No a... Chceš peniaze? Peniaze ste, víš, ako... No, rozhodol som sa, že si zoberiem svoju polovicu majetku, čo patrí. A chceš auto. A k tomu nejaké autíčko by sa šiklo, dom. Aj dom by to chcelo, iba s bazénom chceš. A s bazénikom, takým pekným, veľkým. A iba žuvačky ešte potrebuješ. No a že žuvačky by sa šikli tiež. A na čo ti to všetko bude? No lebo chcem začať žiť vlastný život. Si naozaj istý? Hej, musíš byť presvedčený, musíš pritom. Hej, otec. Dobre teda sedem. Vidíš to? Ja sa ti to hovoril, peniažky, my akože za autobusom behať, čo si za blázni. Tu máš šeksy. Ajajaj. Dobre, to je super. No, vidíš to? Máme tu nejaké tie peňažteky a že čo sa máme spraviť, chápeš? Že troška peňazí, čo spravíme? Rozumieš, to si kúpiš dom, kúpiš si auto, ale po 2 dní nemáš ani na benzín. Dnešná doba je ťažká. Ale tak celkom pekný šéf mi vypísal. Chlapec, 300 miliónov, to ti nebude stačiť na benzín. Ale tak, pozri, zase, každé ráno do roboty. Do roboty, ty si sa zbláznil. Ty pekne budeš sedieť doma, víš ako noha, cez nohu, na stole, počítať, zapnutý a hráš sa. To neznie špatne ani. No, pozri sa. Presne to, čo ty potrebuješ, je ten blíkajúci nápis, že jackpot, chápeš, že veľké peniaze sa ti sypú do vrecka a ty nič nerobíš. Rozumíš, že točí sa na roleta, točí, okolo očí, rozumíš ma? No. Nie je to až taký dobrý nápad. Nie, že nie je to dobrý nápad, to je nejak grandiózny nápad, lebo som myslel ja, chápeš, keď ja niečo vymyslím. Ale ja najprv by som skúšal automaty. Na automaty tam zarobíš málo, musíš ísť rule. A čo tak blackjack, to iba pre vlasatých, to nie. A tak poker to je pre inteligentných. Tak to chápeš, točí sa ti kulička, no ty nič nerobíš. A dneska som mal celkom šťastie, no tak prezident. Počúvaj, chlapec, potrebuješ čierny šesku, to je to, čo ty potrebuješ. Tak, dobrý, všetko stavil, všetko na čiernu šesku. Aj ty môj, ty si to, hej, aj vám by som radil všetko na čiernu šesku. Už to dám. Tak teda ja dám všetko na čiernu šesku. Mám šťastný deň, páni, aj dáma. No ty sa načárni, že to už zebereš, chápeš, a ty už tvoje, to je jasné. Hej. Si už vôbec normálny. Som že ty musíš ísť do videu, lebo tam predávajú rovence za 6,50, vieš. Koho dobrý? Nie, do Kauflandu som myslel, že... Nie, chlapec takto. Koho dobrý? Ideš ven, prejame, rozloviť!
Opilec neví, kedy má dosť. Ste si mi bohatí. By som sa ja o takých to musel stať. Váci sa netracaj, dobre? No a my ideme pokračovať. Chápeš, to máš kurence za 7,50, 20 korún, nakrmená celá rodina. Kauflande teda, je to? Kauflande, hej, byle zdražili, rozumieš, to robí všetko. Ach, jaj.